Sú tam nejaké chyby, ktoré si urobil, ktoré si teraz spätne uvedomuješ? Najväčšia chyba bola, že som začal neskoro. Ja keď ťa počúvam, ja upadám do depresie. Beh by nemal byť nijak spoplatnený. Elektrolyty by sme mali piť jednak jednej s vodou. Aj sa biješ tými vetvičkami? Počkaj, my beháme kvôli káve. Jediná vec, čo teda naozaj potrebuješ, je sú tenisky. Tí, čo ste tu, tak asi viete, že čo nás čaká. Dnes sa budeme rozprávať s veľmi to zaujímavými hostiami a hneď prvý je Jakša, lebo on stáva najskôr. On chodí behať v tých takých šialených hodinách. Takže Jakša, ahoj, vitaj v tomto horúcom kresle. Dobré ránko. No, myslím si, že ty si človek, ktorého úplne asi predstavovať netreba a v športovej komunite už vôbec nie. Ale ak by náhodou tu bol niekto taký nešportový, tak ja som rozmýšľala, že ako ťa predstavím, ale jediné, čo mi prišlo na je kreatívec, kreatívna duša, ktorá čoho sa chytí, to premení na úspech. Pretože ja úplne neviem povedať vlastne, že čomu sa najviac venuješ, lebo ja mám pocit, že ten tvoj záber je taký široký, že neviem, čo z toho vypichnúť. Tak máš svoj bežecký klub, si športová duša, robíš všetky umelecké, kreatívne veci. Prosím ťa, keby sa máš niekomu predstaviť, tak ako vyzerá tvoj život, tvoj životný štýl, tvoj lifestyle? Dobré ránko, predstavila si ma úplne super, takže myslím, že k tomu nie je extra nejak čo dodávať a že som kreatívec a v podstate venujem sa veciam, ktoré ma v určitú dobu a obdobie života naplňajú a bavia. A keď ma to prestane baviť, tak začnem robiť niečo iné. Takže také ADHD, inak to mám aj ja. Kreatívec svojho života. Kreatívec svojho života, to je veľmi pekné. Ty si teda, dovolím si aj povedať, taký ambasádor zdravého životného štýlu, ale nie vždy to tak asi úplne bolo. Keď možno by si porovnal tvoj životný štýl aktuálny a ten spred 15 rokov, tak čím sa najviac možno líši? To je jak logo Yin Yang. Že úplne diametrálne odlišný, ne? Úplne. To keby sme rozdelili na farby, tak čierna a biela. Tak vyzeral ten lifestyle a tak vyzerá teraz. Kde možno nastal taký ten zlom, alebo ten bod a moment, kedy si povedal, že OK, toto nie je ten životný štýl, v ktorom mi je dobre, chcem robiť niečo iné. Čo si sa jedného rána zobudil, alebo ako to vyzeralo? V covide som celkom dosť akože precitol, že som začal viac sa zaujímať o kvalitu spánku, lebo som dostal od sestry prsteň, ktorý mi sleduje kvalitu spánku a začal som to viac študovať. A ak som to začal viac študovať, tak som zistil, že vlastne úplne všetko, čo robím úplne zlé v rámci svojho života. Takže som sa sústredil na to, že by som chcel zmeniť napríklad kvalitu môjho spánku, že čo všetko kvôli tomu musím spraviť a tým pádom som vlastne musel zmeniť kompletne celý lifestyle. A odtedy to vlastne tak aj je. Dobre, takže od covidu si zmenil. No, pred covidom my sme rozbiehali s Jurkom Rohačom, čo tu je? Tak sme rozbiehali Running Club 2018. To bolo ešte pred covidom. Covid nás na chvíľku zastavil a takže tam sme vlastne prestali. A keď skončil covid, tak som si tam ešte viac uvedomil, že sa tomu musím venovať aktívnejšie a že vlastne v podstate sa tomu venovať primárne. Ty si spomenul Running Club. Dovolím si povedať, že to je asi najznámejší Running Club na Slovensku. Kedy vznikol? 2018 vznikol vlastne akoby taký náš bežecká aktivita a názov to dostalo v podstate pred 3 rokmi, 4, ale predtým sme mali iba také akože pomenovanie toho behu a to bol, že Fuck Them Run, lebo sme to robili akože s fachom, rozdávali sme juicy a bolo to také spojenie, že Love Them a fach. Koľko máte aktuálne členov? Ťažko ho nazvať, pretože ja som zastanca toho, že beh by nemal byť nijak spoplatnený, takže vlastne ani u nás neexistujú žiadne registrácie, všetky behy sú zadarmo, kdokoľvek príde, môže sa k nám pridať. Robíme niekoľko aktivít, dokonca sme začali už teraz aj v niektorých mestách robiť aj silové tréningy v spolupráci s nejakými gymami pre našich členov. Takže tých členov sa naozaj akože ťažko opíše, pretože my nemáme registráciu k nám. K nám vlastne stačí prísť na tie behy, na tie rôzne jednotlivé aktivity a tým automaticky si náš člen. Takže keby sme to sa hodnotili nejak číslami, tak na Instagrame doteraz som mal uzavretý ten profil a vlastne bol privátny a máme tam 24 000 ľudí, myslím. A po svete, alebo celkovo okrem Bratislavy, tak máme 35 miest, kde sa behá aktívne. Tie mesta je to rôzne. No, v Spišskej Novej Vsi behá 15 ľudí, v Prahe beží 200 ľudí, v Bratislave beží 200 ľudí, pripravujeme teraz Chicago, v Paríž pripravujeme, v Sydney sa dlho behalo,
tam behalo asi 15 ľudí pre nás, takže je to také, že niekoľko tisíc, by som povedal. Keď si niekto vo Svidníku povie, že chcel by bežať pod tvojim bežeckým klubom, tak ako to vyzerá v praxi? Čo ti napíše, že čau, som vo Svidníku, sme tu traja, čo chceme bežať, zarad nás tam, alebo ako to funguje v praxi? Presne tak to funguje. Že mi napíše niekto, že z Terchovej alebo zo Svidníku a že chce rozbehnúť svoje okolie a ja sa mu maximálne snažím pomôcť ten jeho klub rozbehnúť, lebo tam je dôležité pochopiť to, že naše kluby fungujú v podstate, že ten Love the Running Club je podpora pre našich ambasádorov, aby sme im my pomohli rozhýbať ich okolie a rozbehnúť ich klub. Akokoľvek sa nám, samozrejme snažíme sa maximálne im s tým pomáhať, či už propagáciou, či už reklamami. Aktuálne teraz aj Voxberg sa zapojil do supportu našich ambasádorov a ich členov, že vlastne posielajú im nejaké produkty. Majú rôzne benefity aj od našich partnerov, takže v podstate vždycky to musí začať ako keby tým ambasádorom. My nehľadáme aktívne ľudí, ktorí by mali behať za našu značku, ale je to skôr naopak, že sme otvorení ľuďom, ktorí chcú pomôcť práve rozhýbať to svoje okolie, tak sme napomocní, že sa môžu pridať už k značke, ktorá nejakým spôsobom je etablovaná, funguje a už máme nejaký pomaličký aj systém. Je tam možno nejaká kategória alebo niekoľko kilometrov, koľko musíš akože odbehnúť, aby si mohol byť platným členom tohto klubu? Alebo stačí, keď si ráno pobehnem na autobus a rátaš ma do klubu? Keď si dáš tričko Love the Running Club, môžeš behať aj za autobusom, ale veľmi podstatná vec je, že vlastne my nerobíme, alebo takto, primárne nerobíme bežecké tréningy, akože už sme začali robiť v rámci niektorých dní aj bežecké tréningy, ale začali sme ako pre hobby bežcov. To znamená, že pre nás je primárne rozbehať ľudí, ktorí napríklad že nikdy nebehali a mohlo by sa im o mnoho lepšie začínať práve v nejakej skupinke. Takže aby som to zrekapituloval, alebo čisto, že keby kdokoľvek chcel pomôcť, že chce byť aktívny, chce sa viac socializovať, chcú si vyskúšať, aké to je budovať komunitu, byť súčasťou nejakého väčšieho brandu, ako je náš, tak mi stačí napísať a ja mu môžem ho minimálne naviesť na to, ako rozbehnúť ten klub vo svojom meste, dedine, kdekoľvek kto je. Ja ťa vnímam na Instagrame, že my sa poznáme, sme kamaráti, že ty máš to odhodlanie, tú ako sa to povie, nie seba zapretie, ale takéto, tú motiváciu, disciplínu, to je to slovo. Možno sú určite aj dni, kedy ráno vstaneš a nemáš tú motiváciu. Čo ti vtedy pomáha? Také dni neexistujú? Nie, tak akože, keď ideš spať s niečím, že vlastne máš nejakú povinnosť na druhý deň, tak ideš spať s tou myšlienkou, že proste, že to sa udeje a ja už so sebou nediskutujem. Keď sa večer rozhodnem o niečom, že na druhý deň sa robí, tak už so sebou nediskutujem. To je akoby asi základ. Určite aj Jakša vie byť lenivý. Však stále, ja sa milujem byť lenivý. Ale teda tvoja motivácia, alebo pomáha ti na tejto ceste to, že dať si večer cieľ, čo budeš robiť na druhý deň? Minimálne. Je to také, akože samozrejme toho viac tých typov, ale dobrý typ je, keď sa rozhodneš večer, že čo ideš robiť na druhý deň, tak ráno so sebou vôbec nediskutovať, že či teda to ideš robiť alebo nie, lebo keď si sa rozhodol deň predtým, tak už to bude. Už sa to ide robiť. Takže možno tvoja rada pre tých, ktorí začínajú rozhodnúť sa večer a ráno so sebou nediskutovať, hej? Sú možno ešte nejaké rady alebo nejaké odporúčania, ktoré by si dal niekomu, kto možno chce začať behať, chce začať športovať, ale úplne nevie ako, nevie kde, nevie s čím začať, pretože v dnešnej dobe ja mám pocit, že niekedy to bolo len také, že rozhodol si sa a išiel si behať, hej, a chcel si športovať. Teraz musíš mať tenisky, gély, suplementy a nemusíš všetky mať tieto práve, veci. Že vôbec nič. Toto práve tiež vysvetľujeme. Vždycky samozrejme úplne jediná vec, čo teda naozaj potrebuješ, sú tenisky. Sú dobré, aby neboli prešlapnuté úplne, aby nemali plochu rovnú, ale to je zase tiež diskutabilné. Niekto rád beha aj bosy, niekto rád beha v barefootoch. Ale bolo by dobré, keď začína s behom, aby si minimálne mal pohodlnú topánku, aby ti ten beh vlastne nejakým spôsobom neubližoval. Všetko ostatné na ničom inom ďalšom nezáleží. Aj staré tričko, tepláky, hocičo. A super rada je, že nájsť si naozaj niekoho ešte ďalšieho, aby ťa to proste nejakým spôsobom aj motivovalo. Že už keď sa s ním dohodneš, tak vieš, tiež nezradíš ho.
a zároveň v skupinke si to vyskúšať. Napríklad tých klubov máme naozaj veľa, takže dá sa pripojiť k nám hoci kde. Že vyskúšať si, lebo ja najčastejšie počúvam, že ľudia by si s nami išli zabehať, ale nemajú radi beh. A ja vysvetľujem, že ani my nemáme radi beh. A beháme. No dobré, a prečo beháš? Aby sme mali dobrý pocit, keď dobeháme. Lebo to je ten najlepší pocit, keď niečo robíš proste, a že keď sa dostaneš mimo komfortnú zónu, a ten beh je veľmi nekomfortná zóna a je skvelé sa dostávať sa vedome do tej nekomfortnej zóny, a tu vzniká presne potom nejakým spôsobom tie návyky nejakej disciplíny a podobne. Ja napríklad, keď behám, tak ja najviac bojujem ani nie tak s kondičkou, ale so svojou hlavou. Že ja si na začiatku poviem, že dobre, idem odbehnúť 10 a pri 6 si hovorím, že možno aj 7 by bolo dobre. Vieš, že stačilo by. A potom ako keby uberám z toho môjho začiatočného plánu. Lebo si vlastne na seba ušiješ bič tým, že si povieš, že 10. Možno by bolo dobre iba si povedať, že mám hodinku, tak idem hodinu behať. Vieš, a uvidíme, čo z toho vytlačím z tej hodiny. Aha, že takto ísť na to, že možno idem na to zle. Že nedávať si možno ten vzdialenostný cieľ, ale možno, že časový. Že koľko máš na to času a toľko mu tomu venuješ. Popri tom si kľudne zastav niekde na kávu, vieš, daj si To mi nehovor, to ja budem 50 minút na káve sedieť. A vďaka tomu budeš pravidelne chodiť behávať, až ťa potom si povieš iba, že dobre, tak dneska vynechám tú kávu a budem iba sa venovať čiste tomu behu a zrazu ani nevieš, a už budeš tu na ČSOBčke na polmaratóne a o 2 roky na maratóne. Alebo zase ako tak nad tým rozmýšľam, keď spojím kávu s behom, tak keby si tam dám mlieko... Počkaj, my beháme kvôli káve, väčšina z nás. Akože beháte po káve? My beháme kvôli tomu, aby sme si potom mohli sa socializovať a potom sme mohli spolu piť kávu, kecať. Cyklisti napríklad to majú, že ja chodím, máme tiež, som súčasťou cyklistického klubu a jeden z hlavných dôvodov podľa mňa, prečo bicyklujeme, je, aby sme potom po tej jazde mohli si dať spoločne kávu a raňajky. To prečo mi nikto nepovedal? Vidíš? A to je ten prístup, pretože každý ti chce predať drahé topánky. Prečo mi toto nikto nepovedal, že tam sú takéto benefity, káva, raňajky, brančík, No a v rámci nášho klubu máš ešte väčšinou kombuču, dostaneš proteíny, dostaneš elektrolít, väčšina z tých vecí, alebo vlastne všetko, čo som vymenoval, dostávaš zadarmo u nás. Zoznámiš sa s ľuďmi, ktorí sa vlastne tiež chcú hýbať. Tiež nie sú nikto z nich není profesionálny športovec, akože chodia k nám aj profesionálni športovci, aby si trošku oddychli od toho profesionálneho športu, od toho celého sveta, práve že medzi hobíkov. Ja si myslím, že naozaj tie running cluby sú úplne skvelá aktivita a skvelý priestor, ako spoznať aj nových ľudí, ako sa dostať z tých kruhov nejakých možno začarovaných, v ktorých človek sa motá. Tak výjsť trošku z takéhoto nekomfortu. Ty už si spomenul aj tie suplementy a tieto záležitosti. Je to povinnosť, alebo je to len taký príjemný doplnok? Keď športuješ, keď beháš? Je to povinnosť v momente, keď už chceš dosahovať nejaké konkrétne ciele časové, väčšinou pri tých vzdialenostiach, tak samozrejme tie suplementy sú veľmi podstatné. Keď budeš behávať easy 5, tak by bolo akože také tie naše komunitné, tak určite by som nevynechával elektrolyty, aby telo bolo naozaj hydratované, ale nie je napríklad úplne nutné, aby si človek bral energetické gély a podobne. To v podstate je úplne až kontraproduktívne. Takéto gély, takéto doplnky si myslím, že sú naozaj, nielen si myslím, ale to tak je, že by človek mal riešiť, až keď naozaj chcú svoj výkon pušnúť nad svoje limity. Dobre, a možno ktoré sú také tie produkty, bez ktorých by si ty nevedel predstaviť svoj deň? Určite, myslím, že to z každej strany teraz ľudia počúvajú, že kreatín je látka, ktorá proste je tak nutná akože pre to telo, že je jedno, či športujete alebo nešportujete, pretože je veľmi prospešná hlavne aj na mozog. A ten používame teda všetci bez toho, ako sa hýbeme. Takže kreatín 100%, samozrejme, keď už človek nejakým spôsobom sa snaží športovať aj za nejakým cieľom dosiahnutia nejakého, či už schudnúť, alebo nabrať svalovinu práve, že naopak, tak je veľmi podstatný príjem proteínu. Takže proteín veľmi podstatný. No a tie elektrolyty, to je aj pre ľudí, čo majú sedavú robotu. Podľa mňa, vieš, že aby si proste dostatočne hydratoval to telo. Ja keď som si dala takto elektrolytík na ráno, tak nič zle som nemusíš, že si neurobila. behala, áno, hej. Elektrolyty by sme mali piť jednak jednej s vodou, by som povedal. Ako čistú vodu, tak aj elektrolyty.
Teda na hydratáciu, hej? Áno, áno. Mhm. Aby sa tá voda v tom tele u teba akože udržala. Ako ja to s tou vodou nepreháňam, poviem ako Ani je. ja inak. Preto som rád, že pijem elektrolyty. Ja vôbec, ale No je to presne pre ľudí, ktorí majú problém s pitím vody, že ja napríklad tiež málo pijem vody, na to ešte To je koľko dokonca málo? koľko. Ja si myslím, že 1,5 litera možno. 2 pri tom pohybe, vieš, koľko mám, že ja mám tak niekedy 2 tréningy denne, tak je to dosť málo. Takže vďaka tým elektrolytom si pripomínam, že musím viac piť. možno keď sa tak spätne pozrieš na tú cestu, ktorú si už odbehol a odšportoval a je tam nejaká chyba, alebo sú tam nejaké chyby, ktoré si urobil, ktoré si teraz spätne uvedomuješ, Určite. že toto som robil, že totálnu hovadinu. Najväčšia chyba bola, že som začal neskoro. Takže úplne najväčšia chyba bola, že som sa nezačal športu venovať, alebo že som si dal dlhú pauzu medzi športom, pretože ja som, keď som bol tínedžer a pubertiak, tak ja som športoval. A potom som vlastne nešportoval a teraz som sa k tomu vrátil, takže určite tú pauzu by som skrátil o polovicu a ideálne ju úplne zrušil. No, ja som si všimla hneď, ako si tu sadol, že máš túto takú modrinu. Prosím ťa, z čoho to máš? Z tréningov. Z tréningov. To je Pirátová. Pirát sa mi Ukáž, podpísal. aké robí Pirát mod. A akože Áno, čakala by som podpis. niečo lepšie od Piráta. Od pondelka to už je uhojené. No, tak povedz mi, že čo momentálne prežívaš, čo ťa čaká, na čo sa pripravuješ a kde ťa najbližšie uvidíme. Ja som si potreboval dať pauzu od maratónov, pretože som odbehol 5 maratónov za rok a pol a zistil som na poslednom v Austrálii, kde bolo úplne najkrajšie prostredie a aj sa mi dobre bežalo, mal som dobrý čas. Tak som zistil, že keď som to dobehol, že som nemal z toho vôbec žiadny dopamín, ani som nemal žiadnu radosť a už som si to iba tak, že odfajkoval. Ale ja stále potrebujem mať nejakú akože športovú výzvu, aby sa mi podarilo udržiavať tú disciplínu tých tréningov. A keď som dostal ponuku, že či by som si nechcel zazápasiť v oktagóne, tak som si presne hovoril, že toto by bola perfektná pauza medzi maratónmi, aby som sa zase opäť tešil na maratóny. Takže ja už sa posledného 3/4 roka pripravujem na ten zápas a tie tréningy sú tak náročné, že už sa začínam tešiť, že keď si oddychnem na maratónoch. Budeme ti držať palce minimálne, nech ťa Pirát ešte šetrí. Ale vravím, že čakala som od Piráta, že to bude asi väčšia rana. Prišiel po chorobe. Aha, Takže v pohode. mimo formy trošku. Dobre, okrem toho teda, že sa pripravuješ na zápas, ktorý bude 6.6.2026, dobre si zapamätala? Áno, hrozné číslo. Ako najväčšiu chybu vlastne, keď si sa ma pýtala na nejaké chyby športové, tak bolo, že keď som prijal ten zápas, tak som si dal do ChatGPT, že ako to vychádza 6.6.2026 v rámci môjho dňa a akože numerológia, Aha, a čo ti vyšlo? že nie je úplne najlepší deň pre mňa. Že nie je úplne najlepší. Nie, no, tak 6, vieš, to si také. Tak ale hlavne nemali by sme dôverovať zase 100% ChatGPT, vieš. Lebo ja ju napríklad pravidelne opravujem a už skoro Aj sa si mi skoro hádaš? každá druhá, no akože ospravedlňuje sa mi pravidelne ChatGPT, že áno, máš pravdu, ospravedlňujem sa a ja vravím, že tak na čo sa ťa pýtam? No, okrem toho teda, že ťa čaká zápas, tak čo ťa ešte čaká? Máš ešte nejakú takú výzvu pred sebou, na ktorú sa tešíš? Každý deň mám nejaké zaujímavé veci, takže v podstate nemám nič také úplne dlhodobého, na čo by som sa tešil. Samozrejme 6.6., na to sa teším, na celú tú prípravu. A dneska sa musím prepraviť do Prahy, aby som zase zajtra ráno mohol tunak byť, takže to je tiež taká výzva. Takže vlastne každý deň ja si dávam takéto výzvy, že Ty žiješ veľmi aktívny životný štýl, čo ťa možno tak udržuje pri živote? spánok. Spánok? Koľko spíš? Snažím sa 8 hodín. Ja keď ťa počúvam, ja upadám do depresie. Máte to tak rovnako? Kto dneska spal 8 hodín, ruku hore? Koľko sme spali? No, koľko sme spali? 8 a viac, to je paráda. Kto spal viac ako 8 hodín? Musíš chodiť skoro spať, vieš. To je kedy chodíš spávať? O 10, pred 10. Ja ešte chvíľu sa s tebou budem rozprávať a normálne Príď ku mne na tento... Spať? Príď ku mne na... čo som to chcel povedať? Už si ma to... Prídem, kde treba. Sústredenie. Na sústredenie. Inak nejaký takýto retreat si nikdy nechcú urobiť. Chceme určite, s Love the Running Clubom určite pripravujeme rôzne akoby aj bežecké kempy, ktorého súčasťou je samozrejme aj celý lifestyle, ako nastaviť, keď chceš proste dosahovať, alebo keď chceš minimálne
trénovať intenzívne, tak proste sa k tomu musíš aj tak postaviť a naučiť si nejaké návyky. Takže pripravujeme pravidelne. Nevyhnutná súčasť toho športového výkonu a toho aktívneho životného štýlu je určite aj regenerácia. Ako ty regeneruješ okrem teda spánku? No ja to aj hlásam často, že vlastne koľko do tréningu, toľko do regenerácie. Keďže mám teraz že strašne veľa tých tréningov, tak nedá sa mi to úplne že jednak jednej, akože k tomu postaviť, ale každý deň ja saunujem zároveň pred spaním. Mám doma už kúpiť saunu, takže vďaka tomu sa mi ľahšie. Aj sa biješ dá. tými vetvičkami? Nie, to sa nerobí. To sa nerobí? Asi bol film. Fakt? Mňa minule tým ošľahali. Hej? Hej. A dobre bolo? Ako, nebolo to veľmi príjemné, ale ako nechala som sa. Všetci sa nechali, tak aj ja. Takže to... No však možno to malo taký nejaký spoločný efekt. Takže v rámci regenerácie akože určite doplňať stravu, že nebyť hladný. Akože aj to, hlavne táto rada je aj pre ľudí, ktorí napríklad chcú že schudnúť, tak práve by mali práve že viac jesť, čo je akože paradoxne znie to blbo, ale keď človek chce schudnúť, tak musí napríklad veľa jesť. A pravidelne hlavne. No aby telo nebolo v strese, že ho vyhľaduješ. Vieš, potom sa zlákne a ono sa nepohne to telo. Ale keď vie, že má stále ako keby pravidelný prísun živín, tak potom reaguje na to, ako sa k nemu správaš. Takže keď začneš trénovať, tak spaluje. Ja som videla v jednom videu, že ty si povedal, že ty beháš, aby si mohol jesť sladkosti. Áno. Aké mám dosť veľkú závislosť na sladkosti. A ja? Čo s tým mám robiť? No teraz som prestal, akože jesť kvôli tomu zápasu na 2 mesiace, ale jedz proteínové tyčinky, že už keď do seba budeš dávať sladké, tak aby to mali proteín. Ktorá je tvoja najobľúbenejšia? Ktorú príchuť máš najradšej? Kokosová, to je jasné. To je pozná každého, nie? Kokosová je najlepšia. Kto má rád kokosovú? Áno. Máme tu ešte nejakého iného favorita? Mimo kokosu. No, ja si myslím, že teraz je ten čas, ak vás čokoľvek zaujíma, tak teraz je ten čas. Každý, kto sa opýta, dostane odo mňa tyčinku. To som si vymyslela práve teraz. Toto je unikátna, jedinečná možnosť. Ale ja som s nimi skoro všetkými behal, ale sa ma pýtajú počas behu. Oni všetci všetko vedia? Oni nech si idú ľudia ochutnať tyčinky radšej. Choďte si ochutnať tyčinky, ale nie. Čo sa ťa možno tak najčastejšie pýtajú? Že prečo Jakša? Prečo Jakša? Som to spomínal niekde. Všade. Všade. No ale prečo? Počkaj, ja si vymyslel si to tréner tajského boxu môj. V 17-18. Lebo som vyzeral moc azijsky s mojím moc tradičným českým menom. Tak mi dal také azijské. Výborné. No, vyzerá to tak, že si sa dozvedela všetko, čo si chcela. Že som sa dozvedela všetko. Akože trošku sa cítim aj horšie po tomto rozhovore, lebo zistila som, že ani nepijem dobre, ani nespím. A všetko to tu môžeš vyriešiť. Všetko to tu môžem vyriešiť, takže som veľmi rada. Lebo je tu aj magnézium, to je dobré na spánok. Som veľmi rada, že vesmír mi pritiahol do života túto značku. Takže pôjdem určite okoštovať. Ja ti ďakujem veľmi pekne, že si tu bol dnes s nami, že si prišiel zabehať a šťastnú cestu do Prahy a vidíme sa tu potom zase zajtra. Ďakujem veľmi pekne a zajtra sa vidíme. Pokračujeme.